Svet sa mení rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Nové technológie, nové výzvy, nové zručnosti. Ale čo dospelí, ktorí školu už dávno skončili? Ak sa chceme udržať na trhu práce, musíme sa učiť celý život. Rekvalifikácia, nové zručnosti, vyššie sebavedomie rovná sa väčšia šanca na lepšiu prácu. Dámy, čo si myslíte o tejto téme celoživotného vzdelávania? Je to skvelá myšlienka, vzdelávať sa treba neustále a v každom veku. A určite ich vítame také možnosti možného teda rekvalifikácie alebo ďalšieho študovania. Majte sa, dovidenia. Dovidenia. Ministerstvo školstva spúšťa projekt celoživotného vzdelávania a rozbieha nový informačný systém vzdelávania dospelých. Od budúceho roka získa 5000 ľudí príspevok 200 € na vzdelávacie kurzy, ktoré im pomôžu posunúť sa vpred. No, tak myslím si, že je to veľmi dobrá vec. No, kedysi neboli mobily, neboli počítače, my sme neovládali nič. Takže teraz, keď už je také, tak mohli by sa zdokonaliť tí 40-tníci, skôr by som povedal. 50-tníci ešte na to majú tiež, do 60-ka nevím, ale môžu sa kľudne. Ja som za, aby sa učili ľudia. Ministerstvo zavádza aj mikroosvedčenia, rýchle, flexibilné formy vzdelávania, ktoré pomôžu ľuďom rásť. Vďaka reforme a novému systému majú ľudia jednoduchší a spravodlivejší prístup ku kvalitnému vzdelaniu. A to v každom veku. Ministerstvo modernizuje vzdelávací systém, prináša poriadok a otvára nové príležitosti vzdelávania pre všetkých. Spravodlivejší systém vzdelávania, vôbec neviem, o čom hovorím, a ministerstvo zavádza aj... Trošku počkaj, zabudol som to.